vám sa stalo, že pri výbere karabín ste nevideli poznať nejaký rozdiel, maximálne farbu či veľkosť karabíny? V dnešnom videu si povieme, aké typy karabín poznáme a samozrejme, na čo ich môžete využiť. Na začiatok by sme si popísali jednotlivé časti karabíny. Samozrejme, tie sú všade rovnaké, tak je to hlavne telo karabíny, to je táto pevná časť a zámok, ktorý sa dá otvoriť. No a súčasťou medzi telom a zámkom karabíny je nos karabíny a v podstate na zámku, ktorý sa dotýka nosu karabíny, môžeme mať rôzne typy zaistenia karabíny, či je to takéto skrutkovacie alebo automatické, o tom si povieme neskôr. No a okrem farby a veľkosti karabíny ešte ako laik si môžete všimnúť jednotlivé čísla na karabíne, poprípade nejaké označenia. Tie si tiež ideme vysvetliť. Takým najdôležitejším alebo najdôležitejšou informáciou, ktorú môžete na karabíne nájsť, sú tri čísla, pri ktorých je značka KN, to sú kilonewtony a sú to v podstate jednotlivé typy zaťaženia v rôznych smeroch karabíny. Prvé číslo, ktoré nájdete na karabíne pri kilonewtonoch, je pozdĺžne, čiže zaťaženie po výške karabíny. Následne tam máme hneď vedľa toho ďalšie číslo a to je nosnosť, čo sa týka šírky, teda v priečnom smere. No a posledný údaj máme tiež v kilonewtonoch, ktorý označuje nosnosť karabíny, keď je takto otvorená, ale v pozdĺžnom smere. To znamená, že keď napríklad si niekedy zabudnete zatvoriť karabínu, tak sa považuje ako za otvorenú, keď si ju nezaistíte. Toto je ten údaj. Väčšinou nosnosť karabíny na šírku a nosnosť karabíny s otvoreným zámkom je rovnaká. Čo sa týka pozdĺžneho zaťaženia, tak tam je násobne vyššia. Karabínu väčšinou používate na 99% a keď ju používate správne, tak hlavne v tom pozdĺžnom smere a to je pre nás to najdôležitejšie číslo. Udáva sa to teda v tých kilonewtonoch. 1 kilonewton je 100 kg. Taká základná karabina má v pozdĺžnom smere až 25 a viac kilonewtonov, čo je 2500 kg. No a samozrejme je tam aj mnoho iných čísel alebo názvov. Ďalšie číslo je také dlhšie, väčšinou radové. Je to číslo, konkrétne sériové číslo danej karabiny. A poslednou informáciou, ktorú tam máte a je pre vás dôležitá tiež napríklad ako začiatočníka, sú v krúžku označené jednotlivé písmenka a to sú práve tie typy karabín. Taká najzákladnejšia karabína je s označením B ako basic z angličtiny. U nás v slangu sa jej hovorí ako D-čková karabína, pretože má tvar D a je to karabína, ktorá sa používa hlavne na postupové istenia pri športovom lezení, ale aj ako pomocná karabína napríklad do ocetky alebo keď si chcete zavesiť veci na štande. Je to v podstate taká najuniverzálnejšia karabína. Sú rôzne veľkosti a zároveň môžu byť s poistkou alebo bez poistky. Bez poistky sú to v podstate karabinky, ktoré si viete dokupovať do expresiek, ktoré sa používajú pri postupovom športovom lezení alebo do expresie, ktoré sa vytvárajú z takýchto slučiek a tie sa zase používajú pri tom tradičnom lezení, kde cesta nie je úplne vertikálna, ale môže ísť do rôznych smerov a potrebujete si predĺžiť.
Ďalšiu karabínu, ktorú možno budete poznať, je karabína HMS. Je takého hruškovitého tvaru. Samozrejme, máme rôzne typy HMS karabín. Záleží samozrejme od veľkosti a tým pádom záleží aj od nosnosti tých karabín. Je to od tých 22 kN až po napríklad túto, ktorú mám v ruke, až 28 kN. Samozrejme, takéto karabiny sa už môžu používať pri istení, keď používate nejakú istiacú pomôcku, ale zároveň, ak by pri núdzovom zlánení by ste potrebovali cez polovičný lodný uzol istiť, či je to jeden alebo dva, tak stále môžete použiť takúto HMS karabínu, pretože v tej hornej časti tela karabíny je rozšírená a tak bezpečne a jednoducho viete zlániť, samozrejme núdzovo. Keď sme pri tých lodných uzloch a HMS karabínach, práve tak vznikol názov skratky HMS. Je to z nemeckého slova istenie polovičným lodným uzlom. Označenie pri týchto karabínach nenájdete ako HMS, ale iba háčko v krúžku. Tu by som chcela upozorniť na veľmi dôležitú vec, a to je, kedy sa karabína HMS nemá používať. A dodnes môžeme vidieť v jednotlivých oblastiach, že sa stále takto používa. Je to práve pri feratách. Keď niekto nemá ferátový set, použije dve slučky a dve takéto HMS karabíny. Ale tým, že HMS karabína má nižšiu nosnosť ako karabína K, ktorá je určená práve na lezenie po feratách a je aj tak špecificky postavená na to, aby ste ju mohli automaticky otvárať, kdežto HMS karabínu pri používaní na feráte samozrejme nemáte zatvorenú, ale otvorenú, a vtedy tá nosnosť karabíny je 8 kN. No a tým aj môžeme prejsť rovno na takýto typ karabíny, a to je K, čiže v krúžku, keď nájdete Káčko, je to z nemeckého slova Kletterstein, čiže feraty, alebo teda lezenie po feratách. Táto karabína je prispôsobená na to, aby sme ju jednoducho vedeli otvoriť, a zároveň má také blokovanie, ktoré spôsobuje to, že ju normálne neotvoríte, len keď ju potiahnete do dola. Čiže pri nejakom páde, kde nemáte ruky väčšinou na tej karabíne, tak je zatvorená, a vtedy tá nosnosť je vyššie 25 kN, čiže až 2500 kg. Na čo sa práve že nepoužíva takáto karabína, je na polovičnú lodnú slučku pri teda napríklad zlaňovaní alebo istení, pretože tá horná časť je oveľa užšia, môžeme to aj vidieť oproti HMS karabíne. A taký jeden z tých posledných typov karabín, ktoré sa najčastejšie používajú, sú oválneho tvaru. Používajú sa pri činnostiach s striedavým zaťažením, čiže napríklad, keď si robíte kladkostroj, nemali by sa používať ako postupové istenia, pretože samotný ich tvar do nejakého menšieho istenia ako borháku by nemusel vojsť, a potom sa ťažko vyberá, a zároveň môže sa vlastne aj v nejakom smere zalomiť. A posledný typ karabíny, s ktorou sa môžete stretnúť hlavne na športových lezeckých oblastiach, je karabína typu Q alebo majlonka. Nájdete ju v štandoch, keď sa štand skladá z dvoch bodov, tak väčšinou je súčasťou aj takáto majlonka. Zámok slúži na zabránenie vypadnutia lana z karabíny. Pri všetkých karabinách by mali byť tieto zámky automatické uzatvárateľné. To znamená, že keď ich otvoríte, tak automaticky uzatvoria obvod celej karabiny. Takže ako som spomínala, zámky máme vždy automaticky uzatvárateľné, ale čo sa týka zámkov, majú ešte poistky, a tie máme rozdelené na manuálne a automatické. Manuálne zakrúcame rukou, čiže môžeme vidieť pri konkrétne tejto karabíne, že máme tu červené označenie, čo nám hovorí o tom, že karabína je otvorená a máme si na to dať pozor, čiže manuálne ju zakrútime do nejakého smeru. Nezakrúcame karabíny úplne
ako sa hovorí, na fest, čiže tak, že už vôbec nejde ďalej pohnúť, ale jemným otočením naspäť, asi tak 1-2 mm, ju vrátime späť, stále môžeme vidieť, že tú červenú časť nevidíme, čiže je bezpečne uzatvorená aj zablokovaná. Čo sa týka automatických poistiek, poznáme twist lock. Twist lock sa dá otvoriť jednou rukou. Skladá sa z dvoch pohybov. Jeden je otočenie a druhý je otvorenie. Zároveň pri zatváraní sa automaticky uzavrie. Druhý typ automatického poisťovania je, keď máme twist lock, ale zároveň je ešte poistený prvým pohybom predtým, ktorý je dohora, následne otočenie a otvorenie a automaticky tiež uzavrie karabinu. Rozdiel je v tom, že takúto karabinu nevieme otvárať jednou rukou, pretože ten prvotný pohyb je dohora. Výhodou takejto karabíny je hlavne pri deťoch, kedy sa im automaticky uzavrie, nemusíte kontrolovať, či ju napríklad manuálne uzatvorili a zároveň nemusíte sa báť, že nejakým nečakaným pohybom by to mohli otvoriť, ale vždycky to je pevne poistené. Nevýhodou je samozrejme pri používaní v rukaviciach, keďže potrebujete obe ruky na manipuláciu. Niekedy môžeme vidieť aj takéto karabíny, kde máme akoby také automatické ešte poistenie, kedy istíme napríklad v sedáku máme túto časť a tým, ako si otvoríme karabínu a zavrieme, tak poistíme si práve to, aby sa nám karabína neotáčala a nestalo sa to, že ju máme práve v tom priečnom zaťažení, ktoré je v rámci tých kilonewtonov oveľa nižšie. Toto by bolo také základné zhrnutie o karabínach, prípadne základné informácie, ktoré viete si vyčítať z tej samotnej karabíny a my sme vám práve dali návod, že podľa čoho sa rozhodnúť, keď chcete robiť či už jednotlivé športy alebo jednotlivé úkony v tom lezení. No a určite nám dajte vedieť aj vaše postrehy, či ste vôbec vedeli, že nejaké takéto rozdelenie karabíny majú a či to vôbec riešite, ale samozrejme treba dávať hlavne pozor na tú bezpečnosť a súčasťou bezpečnosti aj informovanosť.